najviac na svete mi zmenila, pretože poprvé je to pre nás dar, pretože zázrak života, keď vidíš prvé fotky, tak ja som sa rozplakal skoro, asi som sa rozplakal. Potom ako to rastie v mamke v brúšku a tak. A nie, že by som o tom nevedel a tváril sa, že to bociany sú za tým, ale úplne ma to zmenilo pohľad na ženu, na matku a na to dieťa. Čiže takto nejako, no. Som trošku zružovel, musím povedať. U nás je to o tom, že sa stará mamka na 95% a ja som doplnok, ktorý ale akože príde v hodne načasovanú chvíľu a doplňa mamku, ktorá sa akože na 100% stará. Ja som, čo sa týka nejakých parametrov, asi by som to povedal tak, že existuje 7 dní v týždni a ja v stredu od 12:00 dokedy sa dá, mám babysitting. To znamená, že mamka by mala mať voľno, no len je tak podozrievavá, že je s nami celý čas, čiže odskočí si maximálne na nákup. Prebaliť viem, pomýliť si veci s jedlom si viem tiež, čiže taký bežný táto, no asi by som to zvládal, len ma k tomu manželka nepustí, čo je dobré, lebo našej dcere je lepšie asi tak. Je to nereálne, čiže je to sci-fi, aby odišla na dovolenku moja Tonička, ale myslím si, že by sme to zvládli. Bolo by to také, že čudné, že chvíľu by asi jedla mala horčicu, ale myslím si, že už som sa aj naučil, že čo áno, čo nie, čo kedy. Chvíľu trvá ten čas, kým človek sa do toho dostane. Nie som človek, ktorý vie plnohodnotne v momente teraz nahradiť matku, ale nejako by sme prežili, lebo už má rok a mesiac. No samozrejme, že to je tak, že človek, že je príliš bordové dieťatko, čo píšu matky. Dýcha pravidelne, nedýcha pravidelne, kaká zelené, nekaká zelené, slintá, neslintá. Všetky tie veci sú cez portály. Našťastie sme sa naučili nejako hodnotiť, ako to je a nebrať to príliš vážne. Aj starší kolegovia hovoria, že keď príde druhé dieťa, už to tak nejako človek nerieši, lebo veľmi, veľmi to prežívame, ale v dobrom, lebo chceme. Čiže pýtame sa, chceme aj sa podeliť, lebo už za ten rok máme toľko vedomostí, o ktoré by sme sa radi podeliť. A ľudia sa aj pýtajú, čiže bez akýchkoľvek problémov, ale aj radi sa dozvedáme nejaké veci. Čiže áno. O tom rozhodujú dve bytosti, moja manželka a nejaký vyšší princíp, čiže odpovede neviem. Neriešime to, lebo teraz momentálne máme pocit, že je optimálne sa venovať našej Sašenke a možno to príde, možno to nepríde, uvidíme, no. Ja milujem prácu s deťmi, pretože to je hotový materiál, pretože deti sú dadaisti, oni ráno sa zobudia a hneď idú sa hrať s plastelínou napríklad, čo mne by trvalo, či idem robiť s plastelínou, či sa mi chce robiť s plastelínou a tak, ale oni v momente vedia, čo chcú robiť a na akciách milujem komunikovať s deťmi, lebo oni dajú odpovede, ktoré sú vtipné a to isté sa deje už pri tých starších, kde je to základná škola plus minus a pri tej relácii najvtipnejšie momenty a najmilšie ani nie sú vidieť, lebo nie sú predmetom relácie o histórii, keď s tými komunikujem deťmi a strašne rád, veľmi, veľmi rád komunikujem s deťmi, ako keby boli dospeláci. Teraz, keď moja malá napríklad si zoberie kľúče od auta, lebo s nimi chce hrkať, tak jej hovorím, že či ide šoférovať, dúfam, že si nepila alkohol a tak. A myslím si, že zatiaľ to ona nejako nevníma, ale časom pochopí, že má čudného otca. Nie, milujem prácu s deťmi, keď moderujem, to je super. To sú také vtipné veci, oni povedia na rodinu, na mamu, na otca, čo robia. Situácie v supermarkete, keď som mal 130 kg a malá princezna sa pýtala, že maminka, kedy tento ujo bude mať bábätko, čo pokladnička vybuchla, mamka zčervenala, ja som vybuchol od smiechu tiež. Ale toto je tatino, to on nebude mať bábiku, pretože to len maminky majú. No dobre, ale on má veľké brucho, prečo teda má veľké brucho, keď nebude mať bábätko? Čiže milujem takéto veci, to sú super veci.